Nechajte si už novinku Fast Food. Paštírkové placky za minútku. Ochutnajte nový vynález Hamburger. Poďte k nám, k štyrom čertom. U nás sa zabavíte ako nikdy, nikde. Sladká sú len u nás a čaká iba na teba. Mladenci, neváhajte. Ó, slečinka by u nás mohla pracovať. To je ale panička. Čo tu teraz s tým vystrihom robí? Teda. Čo dušička? Zablúdili ste? Povedali mi, aby som nastúpila na električku zvaná túžba, potom prestúpila na druhú zvanú cintorín a za šiestým blokom, aby som vystúpila na Elizejských poliach. No, a ste tu. Tu? A toto tu? Vážne? Tak toto sú tie Elizejské polia? Koho hľadáte? Svoju sestru. Stelu. Duboa, totiž pani Kovalskú. Tak vy ste Stelina sestra? Áno. No tu býva. No, ukážte, pomôžem vám. Ďakujem. No, neviem, či už nešla k úkolkárni. Stela! Stela! No, už išla. Tak to nič. Tak tu bývajú. Na prízemí a ja bývam hore. Som Junis. Banš. Stela vás často spomína. Áno. Vravela, že ste učiteľka. Áno. Ja som si rada oddychla. Tak ja skočím do kolkárne a poviem jej. Nech si ťa obzriem. Ale ty sa na mňa nedívaj. Nie. Nie, až keď sa okúpem, odpočiniem si. A zás tú lampu nechcem, aby si ma videla v tom nemilosrdnom svetle. Sestrička moja. Niečo mi nalej, alebo nie. Ty hovor a ja tu zatiaľ nájdem niečo na pitie. Našla som. Blanč, počkaj. Sadni si. Ja ti nalejem. Nie. Tvoja sestra sa nestala alkoholičkou. Je len roztrasená, vzrušená, unavená a špinavá. A teraz si sadni a vysvetli mi, ako si sa sem dostala. Čo robíš v tejto diere? Prečo si mi to nenapísala? Čo som ti mala napísať? Že bývaš v takýchto hrozných podmienkach. Nie, je to také zlé. New Orleans je New Orleans. Že ty si to jediné, čo mi na svete ostalo. Ale nie si rada, že som prišla. Blanche, vieš, že to nie je pravda. Nespýtala si sama, ako som sa dostala zo školy pred koncom školského roku. Tak myslela som, že si sa vzdala. Alebo som taká vyčerpaná po tom, čo som zažila. Zlyhali mi nervy. Bola som na pokraji šialenstva. Nepovedala si ešte, ako vyzerám. Vyzeráš skvele. Ďakujem za milosrdnú lož. Takú ruinu, ako som ja, už pod slnkom nenájdeš, ale ty si trochu pribrala. Áno, si taká vykrmená jarabička. Áno. Stela, a slúžku máš? Nie, na dve izby. Čože? Ty si povedala dve izby? No, táto a... A tá druhá? Ach, neuveriteľné, Blanche, ako dobre vyzeráš. Počuj, Stella, keď máš len dve izby, kde ma uložíš? Dáme ťa sem. Ale medzi izbami nie sú dvere. A čo Stanley? Ach, vieš, Stanley je Poliak. Áno. No, Poliaci sú dačo ako Írovia. Podobné typy. Ach, áno. Áno, typy. To je to správne slovo. Iste si dúfala, že sa ubytujem v hoteli, ale ja do hotela nejdem. Chcem byť pri tebe. Musím byť s niekým. Nemôžem byť sama, lebo... Ako si si iste všimla, nie som celkom zdravá. Si len trochu unavená, vyčerpaná, alebo také niečo. Stella? Bude ma mať Stanley rád? Alebo budem pre ňoho iba švagrina na návšteve? No... Neznesla by som to.
Budeme spolu dobre vychádzať, ak sa nebudeš pokúšať. No. Čo? Porovnávať ho s mužmi, s ktorými sme chodievali doma. Nechajme to. Vieš, Stella, budeš mi robiť výčitky, viem. Musíš mi robiť výčitky, ale prvá, ako začneš... Uváž, ty si odišla. Ty si opustila Belrev, nie ja. Ja som ostala, bojovala zaň, krvácala a takmer zomrela. Prestaň s týmito hysterickými výbuchmi a povedz, čo sa stalo. Čo ty myslíš, bojovala a krvácala? O aké... Vedela som to. Stella, vedela som, že to budeš brať takto. Ako? Čo? Prosím ťa. Tú stratu. Tú stratu. Belrev? Stratené? Neverím. Áno, Stella. Ale ako sa to stalo? Ty si dobrá. Ešte sa pýtaš? Ako sa to stalo? Blanche! Sedíš si tu a obviňuješ ma! Blanche! Ja som znášala údery do tváre a na vlastnom tele. Od všetkých mŕtvych. Odišli otec, matka, Margareta. Bola taká veľká, že ju nemohli položiť do truhly. Museli ju spáliť ako odpadky. Ty, Stella, si prišla iba na pohreb. Pohreby sú tiché, ale smrť nevždy. Niekedy ťažko dýchajú, niekedy chrčia a niekedy dokonca kričia: nenechaj ma odísť. Niekedy dokonca aj starí prosia: nenechaj ma odísť. Upokoj sa. Tak sa mi drahá Blanche preklzalo pomedzi prsty. Kto z nich nám zanechal nejaké bohatstvo? Kto z nich nechal čo je len cent poistného? A môj mizerný plat na škole? Áno, obviňuj ma. Seď tu, vyvaluj na mňa oči a myslí si, že som premárnila náš rodný dom. Ja som ho nepremárnila. A kde si bola ty? V posteli so svojím Poliakom. Blanche, už dosť. Prepáč, nemyslela som to tak. Idem sa umyť. Ahoj, Stella. Vy ste určite Stanley. Ja som Blanche. Vy ste Stellina sestra? Áno. A kde je malička? Kde je Stella? Je v kúpeľni. Nevedel som, že prídete. Ja... Odkiaľ to ste? Bývam... V Laurel. V Laurel? Aha. To nie je môj rajón. Fíha, v horúčave sa aj pálenka rýchlejšie míňa. Dáte si glk? Nie, alkohol beriem do rúk len zriedka kedy. Ako dlho ostanete, Blanche? Ešte neviem. Utáboríte sa tu do zimy? Rada by som. Ak by vám to nebolo nevhod. Dobre. Ježiši Kriste, to čo je? Mačky. Hej, Stella! Áno, Stanley. Neprilepila si sa tam? Idem. Obávam sa, že na vás nerobím dojem príliš jemného človeka. Stella mi o vás rozprávala. Vy ste už boli vydatá však? Áno, keď som bola mladá. Čo sa stalo? Chlapec zomrel. Obávam sa, že mi bude zle. Blanche sa kúpe. To čo máš na sebe za maškarádu? Beriem Blanche ku Galatierovcom na večeru. Potom pôjdeme do divadla. Zdržím ju, nech to nie je, kým máte tú pokrovú partiu. Aha, dobre. Studenú misu máš v chladničke. A mal by si mi dať nejaké peniaze. Keď vyjde, povedz jej niečo pekné. Že dobre vyzerá, alebo také dačo. Prečo? Tak dobre jej to padne. A strašne si toho vytrpela, chúďa. A čo také, chúďa? Stan...
Prišli sme o dom. O Belarev. O ten dom na vidieku? Áno. Ako? Ach, muselo to byť. Museli ho obetovať, alebo také čosi. Nespomínaj, že čakám dieťa, kým sa trochu neupokojí. Ale čo? Buď k nej milý. Pochvali jej šaty a povedz, že úžasne vyzerá. To je pre Blanche veľmi dôležité. Je to jej slabosť. Vráťme sa k tomu domu. Kým sa neupokojí, radšej o tom nehovorme. Sestru Blanche netreba obťažovať obchodnými maličkosťami. Videl si, aká bola včera večer? Chcem vidieť kúpno-predajnú zmluvu. Nič také som nevidela. Neukázala ti nejaké papiere? Zdá sa, že dom nepredali. No čo s ním doparoma urobili? Darovali ho? Počuje ťa. Nech. Počula si niekedy o Napoleonskom kódexe? Nie, nie, Stanley, nepočula. A neviem, čo to má spoločné s... V štáte Louisiana platí Napoleonský kódex. Podľa ktorého, čo patrí žene, patrí aj mužovi. A naopak. Joj, tačí sa mi z toho hlava. Dobre, dobre. Počkám, kým sa vymáča v horúcej vode. Podľa toho kódexu, keď podviedli teba, podviedli aj mňa. A ja nemám rád, keď ma niekto oklame. Neviem, čo sa stalo s Belarev, ale je smiešne si myslieť, že moja sestra alebo niekto z rodiny by ma podviedol. No tak kde sú peniaze, keď je dom predaný? Nie je predaný. Je stratený. Stratený. To sú jej kufre. Nechaj to. Pozri sa na toto. Šaty. Stanley. Samé šaty. Myslíš, že si to kúpila z učiteľského platu? Stanley. Aha. Ale pozri sa na tieto pera a kožušiny, ktorých sa nám prišla predviesť. Št, nerozhádzuj to. Čo je to to? Stanley. Líška. Kde máš ty bielu líšku? Aj, to je lacná letná kožušina. Blanche ju má už dávno. No, mám známeho, ktorý sa v tom vyzná. Však on povie, čo to stálo. Stavím sa, že za to vyhodila tisíce dolárov. Nebuď smiešný, Stanley. No? A čo máme tu? Oh, Stanley. Perly. Celé šnúry perál. Zlato. Kde máš ty na perly a zlaté náramky? Diamanty. Mlč, Stanley. To sú falošné diamanty, čo mala na maškárnom bále. Žartuješ, mám známeho v zlatníctve. Ten to ocení. Tu je tvoj dom. Alebo to, čo z neho ostalo. Nebuď smiešný. Zavri ten kufor skôr, ako vyjde z kúpeľne. Kovalskovci a Duboaovci majú očividne rôzne predstavy. Majú. Vďaka Bohu. Poď so mnou von. Ja si tu na ňu počkám. Chceš ostať tu a urážať ju? Bojíš sa, čo? Idem von. Nadýchať sa trochu vzduchu. Čerstvo vykúpaná a navoňaná. Cítim sa ako znovu zrodená. To je dobré. Kufor. Vyzerá ako po výbuchu. Pomáhali sme vám so Stelou vybaľovať. No, tak urobili ste to rýchlo a dôkladne. Zdá sa, že ste prepadli módny salón v Paríži. Šaty sú moja vášeň. Čo stojí napríklad? Taká kožušina, hm? To je dar. Áno, od jedného môjho ctiteľa. To musel byť veľký ctiteľ. V mladosti som mala veľa obdivovateľov. Ale pozrite sa na mňa teraz. Viete si predstaviť, že ma kedysi považovali za príťažlivú? Vyzeráte dobre. Túžila som po komplimente, Stanley. A ešte keď mi vzadu zapnete gombíky. Na také veci nie som. Vy ste jednoduchý, priamy a čestný. Povedala by som taký trochu primitívny.
Aby vás žena zaujala, musí... Vyložiť karty na stôl. Nuž, ja som sa nikdy nezaujímala o nemastných, neslaných ľudí. Preto som si včera povedala, moja sestra sa vydala za správneho chlapa. Ale prestaňte ma tu oblbovať. Tak dobre, pán Kovalsky. Dosť bolo dvojzmyselných hračičiek. O čo ide? V štáte Louisiana platí napoleonský kódex, podľa ktorého čo patrí žene, patrí aj mne. A naopak. Vaše právne vedomosti sú obdivuhodné, dobre. Karty na stôl. Napokon ženský pôvab je na 50% ilúzia, ale keď ide o dôležitú vec, poviem pravdu a pravda je takáto. No? Za celý život som ani sestru, ani vás a ani nikoho iného neoklamala. Kde sú listiny? V kufri? V tom kufri je celý môj majetok. Čo to robíte? Čo sa to deje v tom vašom mozaiku? Ja to nájdem, aj keby som vám mal všetko vyhádzať. Toto je čo? To sú ľúbostné listy. Všetky od jedného chlapca. Nedotýkajte sa ich. Netrhajte tú pásku. Básne, ktoré písal mŕtvý chlapec. Teraz, keď ste sa ich dotkli, musím ich spáliť. Netárajte. Ublížila som mu tak, ako by ste chceli ublížiť vy mne. Ale už nemôžete. Už nie som mladá ani zraniteľná. Ako to myslíte, že ich musíte spáliť? Každý má čosi, čoho sa iný nesmie dotknúť. Lebo je to jeho najintimnejšia vec. Teraz, keď už ste sa toho dotkli, je to len Ambler a Ambler. Ešte raz, Ambler a Ambler. Kto je Ambler a Ambler? Firma, ktorá dávala pôžičky na dom. Na tom dome bola hypotéka? Pravdepodobne. To je ďalšia obálka a ďalšia. Tisíce listín o Belrev. Ako za vyše 100 rokov naši neprozreteľní praotcovia, otcovia, strýkovia, bratia zamieňali pôdu za svoje nákladné smilstvá. Aby som bola stručná. Napokon, Stella to môže potvrdiť. Ostal iba dom a kúsoček zeme. Vlastne cintorín, kam sa okrem Stely a mňa všetci odsťahovali. Tu sú všetky listiny, merte si ich. Mám známeho advokáta, dám mu ich pozrieť. Dajte mu k ním aj škatulku aspirínov. To viete, napoleonský kódex. Muž sa musí zaujímať o veci svojej ženy. Najmä teraz, keď budeme mať dieťa. Stella? Stella bude mať dieťa? Dieťa. Ideš. Pas. Mne daj ešte dve karty. Nerozdrapuj sa. Otvor to okno do koránce, s ten dým nevidno ani na karty. Fajnouka. Koľko? Tri. Mne jednu. No chvíľu bude musieť ísť domov. Drž húbu a hraj. Mám chorú mamu, nezaspí, kým sa nevráti. Tak si mal ostať doma. Vy všetci ste ženatí, ale ja ostanem sám, keď ona umrie. Aby si nedopadol ako ten kohút. Starý farmár sype zrno sliepkam, spoza rohu zrazu vyletí sliepka a za ňou nadržaný kohút. Rozdávaj. Na. Zrazu kohút zbadá zrno, zahamuje a nechá sliepku sliepkou a začne zobať zrno. Starý farmár si hovorí. Pane Bože, dúfam, že ja nebudem nikdy taký hladný. Aby si myč nedopadol takto. Stella, hviezdička. Aké je nádherné mať dieťa. Tak ma mrzí, že sa do teba pustil. No, on nie je typ, ktorý by naletel na jazminovú voňavku. Ale možno práve s ním potrebujeme zmiešať svoju krv, teraz keď sme stratili Belrev. Ale dobre som sa pobavila. Aj som si zaflirtovala. S tvojim mužom. Ako vyzerám? Skvele, Bláž, skvele. Som taká rozhorúčená, strapatá. Počkaj, najprv sa napudrujem. Ach, si ako sedmokráska. Otrhnutá pred pár dňami. Už stačí, dosť. O, prepáčte. Dobrý večer, dámy. Blanche, toto je pán Harold Mitchell. Moja sestra Blanche Dubois. Oh, teší ma, slečna Dubois.
Ako sa má matka, Mitch? Rovnako. Ďakujem za opýtanie. Stella, poď so mnou na toaletu. Prepáčte. Ten sa zdá trochu lepší ako ostatní. On je lepší. Má taký citlivý pohľad. Má chorú matku. Ženatý? Nie. Sukničkár? Ale pláč. Nemyslím. A čo robí? Je kontrolór v podniku, kde robí aj Stanley. Ten to niekam dotiahne. Najďalej to z celej partie dotiahol Stanley. To pochybujem. Mala by si vidieť ich ženy. Ešte sú vypasené. Pamätáš si tu z horného poschodia? Raz, keď opadala pomienka. Najdeš. Babi, čo ste tam tak dlho robili? Toto je môj dom, môžem si v ňom robiť, čo chcem. Stella, len sa nezačni hádať. Zaujímavé. Míč, hráš alebo čo? Čo? No... Nie, pasujem. Kto to zapol? Ja. Máte niečo proti tomu? Nechaj, hrajú pekne. Počkaj. Nehlásil si to. Nepočúval som. Kam to čumíš? Dávaš znova. A hráme. Alebo to nechajme tak. Ty seď, Mitch. Musím si odskočiť, vynechajte ma. Čo mrle ťa žeru? Môžem vám ponúknuť pohárik? Nie som zvyknutá vypiť viac ako jeden. Dva je limit. Dnes som mala už tri. Cigareta. Aká krásna tabatierka. Strieborná. Je to čosi vyrité. A keď Boh tak určí, budem ťa ešte viac milovať po smrti. Veď to je z mojej obľúbenej básne od Browninga. Poznáte ju? Pravdaže? Mitch! Povedal som, vynechajte ma, rozprávam sa so slečnou. Slečnou? Dubois. Je to francúzske meno. Bois znamená les, blanche, bielý. Bielý les ako na jar. Vy ste francúzska. Naši predkovia boli francúzski igenoti. Vy ste Stellina sestra však. Áno, Stella je moja sestrička. No, hovorím sestrička, aj keď je o niečo staršia než ja. O trošku. Urobili by ste mi láskavosť? Prirodzene. A čo? Priniesla som tento rozkošný farebný lampión. Dajte ho na žiarovku. Budete taký láskavý? Veľmi rád. Neznášam holú žiarovku. Aká je to? Ste... Nie ste... Vydatá? Nie. Som stará dievka. Učiteľka. Mitch! Už idem! Stavím sa, že určite kreslenie alebo hudbu. Na základnej? Angličtinu a literatúru. Na strednej. Aj keď mladých kultúrne dedičstvo veľmi nezaujíma, sú milí. Je dojemné ich pozorovať najmä na jar, keď robia svoje prvé objavy v láske. Ako by ju nikto pred nimi nepoznal. Musíte prepáčiť. Keď počujem tieto tóny, neobraním sa. Musím tancovať. To je nádhera. Krása. Tie pohyby. Také som ešte nevidel. Dosť, Dority! Kto má toto počúvať? Moja bábika ma nechala. Stella, miláčik. Stella! Stella, sestrička. Celú noc som nespala. Skoro som zošalela, keď som zistila, že si išla k nemu. Po tom, čo ti urobil. Kde je? Išiel autom do servisu. Robíš okolo toho príliš veľa kriku. Myslíš? Áno, Stanley je taký. Vždy niečo rozbíja. Počas svadobnej noci, keď sme sem prišli, schytil moje papuče, behal po byte a rozbíjal nimi žiarovky. Stanley, hovoríš to len tak. Rádio odniesol do opravy. Nepadlo na dlažbu. Vydala si sa za šialenca.
To nie je pravda. Ja sa musím spamätať a začať nový život. Ale ty si sa vydala. A to nie je správne. Nie si ešte stará. Môžeš sa z toho dostať. Nie som v ničom. Z ničoho by som sa nechcela dostať. Dnes ráno sľúbil, že prestane s tými pokrovými večierkami tu u nás. Ale vieš čo, taký sľub dlho nevydrží. Pre neho je to rozptýlenie ako pre mňa kino a brič. Ľudia musia byť zhovievaví voči zvykom druhého. Potrebujem lieky na upokojenie. Donesiem ti. Stala, nemôžem s ním žiť. Ty môžeš, je to tvoj muž, ale ako ja tu s ním môžem po včerajšku ostať a medzi nami budú len tieto závesy. Blanche, včera si ho videla v tom najhoršom svetle. Naopak, videla som ho v tom najlepšom svetle. Taký človek môže ukázať len zvieraciu silu. A včera sa skvele predstavil. Jediný spôsob, ako možno žiť s takým človekom, je ísť s ním do postele. A to je tvoja práca, nie moja. Tu je liek, daj si. Keď sa upokojíš, uvidíš, že sa to urovná. Nemusíš sa o nič starať. Len pozri, čo mám v peňaženke. A pozri. Ne? Mizerných 65 centov. Stanley mi necháva peniaze. Dnes ráno mi dal 10 na uzmierenie. Na, vezmi si 5. Ale nie, Stella, to nie. Ale zíde sa ti vreckové. Nie, ďakujem. Pôjdem na ulicu. Musíš byť rozumná. Ako sa to stalo, že si všetko minula? Peniaze len tak letia na všetky strany. Musím dačo vymyslieť za nás obe. Obe sa musíme z toho dostať. Uisťujem ťa, že ja sa z ničoho nechcem dostať. Sú veci, ktoré sa stávajú medzi mužom a ženou po tme. A všetko ostatné sa zdá byť nedôležité. To, o čom hovoríš, je brutálna túžba. Iba túžba. Meno tej rozheganej električky, ktorá hrkoce po jednej úzkej ulici hore, po druhej dolu. Cestovala si už tou električkou? S takým chlapom si človek vyjde raz, dva razy, tri razy, nech... Ale žiť s ním? Mať s ním dieťa? Povedala som ti, že ho ľúbim. Je v ňom čosi nízke, beštiálne. Nenávidíš ma, že som ti to povedala však? Pokračuj. Správa sa ako zviera. Stanley Kowalski, pozostatok doby kamenej, prináša domov surové meso po vraždení v džungli. A ty ho tu čakáš. Možno ťa udrie, možno bude krohkať a boskávať ťa. Stella, sestra moja, odvtedy už došlo k nejakému pokroku. Zrodilo sa umenie, poézia, hudba. Na svet prišlo nové svetlo. V niektorých ľuďoch sa začali prebúdzať nežné city. Tie musíme pestovať. Nevracajme sa nazad k zvieratám. Ahoj, Stella. Ahoj. Blanche sa vrátila? Ahoj. Ahoj, Blanche. Pozri, Steluška, čo som ti nakúpil. Najkrajšie meso v okolí. Eunice má asi nejaké problémy so Stevom. Pôjdem sa tam pozrieť. Zabil ju? Musím si to zapísať. K štyrom čertom. Zapisujem si zvláštnosti, ktoré som tu pochytila. Nepochytíte tu nič, čo ste už predtým nevedeli. Poznáte nejakého showa? Nevideli ste moju kolínsku? Dobre, padne pretrieť si sluchy. Tak poznáte? Každý pozná niekoho, kto sa tak volá. Tento show vás pozná z Laurel. Ale musel si vás s niekým spliesť, lebo tú druhú stretol v hoteli Flamingo. Iste si ma splietol. Hotel Flamingo nie je taký podnik, kde by som sa odvážil čo i len vkročiť. Asi to bude omyl. Keby niečo, idem k štyrom čertom. Stala,
sestrička, kde si bola? Na oslave. Steve z Junis sa udobrovali. Stella? Čo si o mne počula? Prosím? Čo ti o mne ľudia rozprávali? Neviem. Nechápem. Vieš, za posledné roky nebola som práve najlepšia. Po tom, čo mi Belrev začalo unikať pomedzi prsty. Každý z nás robí niekedy... Ten džús je pre mňa? Pravda, že pre teba. Bože. Džús na moje najkrajšie biele sukni. Prepáč. Pretriem to, ukáž. Tak, to nič. No, ostalo niečo? Ani trochu. O 7 príde Mič. Mič, no... Tuším, som trochu nervózna, pokiaľ ide o náš vzťah. Nedostal nič. Iba pusu na dobrú noc. Stala, to je všetko, čo som mu dala. Chcem, aby si ma vážil. Ale vieš, chlapi, myslia si, že keď už má dievča na 30... Strašne hrubo tomu hovoria. Treba ju vyradiť. Ale on nevie. Neprezradila som mu, koľko mám. Prečo si taká citlivá na svoj vek? Lebo moja márnivosť už utrpela ťažké rany. On si myslí, že som poriadná a slušná. Musím ho oklamať, aby ma chcel. Blanche, chceš ho? Áno. Chcem Miča. Veľmi ho chcem. Chcem si odpočinúť. Ale si predstav, keby to vyšlo. Môžem odtiaľto odísť a nemusím byť nikomu na ťarchu. Podarí sa ti to. Naozaj? Tá električka zvaná túžba. Drkocaj o tomto čase nad ránom. Blanche? Obávam sa, že ste sa dnes večer veľmi nepobavili. Nikdy v živote som sa nepokúšala byť taká veselá. Zaslúžim si za to pochvalu. Prečo ste sa pokúšali, keď ste to necítili? Počúvala som iba zákon prírody. Aký je to zákon? Ten, ktorý prikazuje, že dáma má zabávať pána. Alebo prehrať. Môžem vás poboskať na dobrú noc? Prečo sa ma vždy pýtate? Vtedy večer, keď sme parkovali pri jazere a ja som vás poboskal. Drahý, nie proti bosku som mala námietky. Veľmi rada sa boskávam. Bolo toto druhé, dôvernosť, od ktorej som vás musela odradiť. Viete, že slobodné dievča, ktoré je samo na tomto svete, musí ovládať svoje city, inak je stratené. Nikdy som nepoznal také dievča ako ste vy. Vysmievate sa mi? Nie, drahý. Pána, pani domu sa ešte nevrátili, tak poďte dnu. Dáme si šláftrunk a... Nechajme zhasnuté, dobre? Zapálim sviečku. Prečo si nezoblečiete kabát a nerozopnete košelu? Ja chcem, aby ste sa cítili pohodlne. Košela sa na mňa lepí. V lete nerád nosím sako. Máte impozantnú postavu. Ďakujem. Minulé Vianoce ma prijali do New Orleansského atletického klubu. No. To bol najkrajší dar, aký som v živote dostal. Vspieram, plávam. Vspierate? To je úžasné. Čo myslíte, koľko vážim? No, ja neviem. Uhádnite. Dovolte, nech vás odvihnem. No, Samson. No tak, dvihnite ma. Ste ľahká ako pierko. Teraz ma môžete pustiť. Mič, prosím vás. To, že Stanley a Stella nie sú doma, to ešte nie je dôvod, aby ste sa nesprávali ako gentleman.
Jeden z mála, ktorí tu ešte ostali. A kam išli tí dvaja? Do baru. Na polnočný program. Niekedy by sme si mali ísť všetci povyraziť. Nie, to by nebolo dobré. Stanley k vám nie je milý? Je neznesiteľne surový. Neviem si predstaviť, že by k vám niekto mohol byť surový. Chodí po izbách v nočnej bielizni. A musí ho žiadať, aby zatváral dvere do kúpeľne. Také hrubosti naozaj nepotrebujem znášať. Teda? Iste sa čudujete, prečo neodídem. Učiteľský plat nestačí na živobytie. Preto sa musím znášať so sestriným mužom a on so mnou. Očividne proti svojej vôli. Blanche? Áno, drahý. Môžem sa vás niečo spýtať? Áno, čo? Koľko máte rokov? Prečo to chcete vedieť? Zhovárala som sa s mamou a ona sa ma spýtala, koľko má Blanche rokov. Ja som jej nevedel odpovedať. Prečo chcela vaša matka vedieť, koľko mám rokov? Matka je chorá. Chce, aby som sa usadil prv ako... Máte ju veľmi rád, však? Mm-hmm. Chápem, čo je to byť opustený. Mm-hmm. Raz som niekoho ľúbila a stratila som ho. Zomrel? Ha. Bol to ešte len chlapec. Ale ja som bola veľmi mladá dievča. Keď som mala 16, urobila som veľký objav. Lásku. Bolo to, akoby človek namieril reflektor na niečo, čo vždy bolo v pološere. Tak sa mi to zdalo. Ale ten chlapec mal v sebe niečo zvláštne. Nervozitu, mekosť a nežnosť. Nebol mužný, ale nebol zženštilý. Nevedela som, čo mu je. Vedela som iba to, že ho nevyslovne milujem. A že raz som z nenazdajky vošla do izby a boli v nej dvaja ľudia. Chlapec, za ktorého som sa vydala, a jeden starší muž, ktorý bol dlhé roky jeho priateľom. Neskôr sme predstierali, že sa nič nestalo. Všetci treja sme išli do kasína Mesačné jazero. Tancovali sme Varšavianku. A zrazu pri tanci sa chlapec, môj muž, odo mňa otrhol a vybehol z kasína. O niekoľko sekúnd sa ozval výstrel. A potom reflektor obrátený na svet zhasol. Odvtedy nebolo silnejšieho svetla ako táto kuchynská sviečka. Potrebujete niekoho. A ja potrebujem niekoho. Mohli by sme to byť my dvaja, Blanche. Mitch. Niekedy Boh zasiahne veľmi rýchlo. Kedy je tam? Celé popoludne. Vonku je 30 stupňov a ona sa máča v horúcej vode. A predpokladám, že ty jej beháš po Coca-Colu. No a? Prestaň do Blanche zapárať. Tá ženská má odvahu nazvať ma sprostým. Musíš si uvedomiť, že sme vyrástli v iných pomeroch než ty. Keby si ty vedela, čo všetko som zistil. Joj, hovor tichšie. Robím jej tortu. Má narodeniny. Už dávno som ju podozrieval. Ale teraz som získal aj dôkazy. A to z najspoľahlivejších prameňov. A overil som si ich. Hovor konečne. Lož číslo 1. Mala by si počuť tie grcaniny, ktorými krmí Miča. Ten si myslí, že na najvýš ju niekto poboskal. Ale sestra Blanche nie je ľalia. Vlastne je to pekný kvietok. Čo si počul? Od koho? Náš zásobovač továrne. Už roky chodieva do Laurel a vie o nej všetko. V meste Laurel vie o nej každý všetko. Je tam taká slávna ako prezident Spojených štátov. Ibaže ju si nikto neváži. Ten náš zásobovač zvyčajne býva v hoteli Flamingo. Čo má Blanche s Flamingom? Aj ona tam bývala. Moja sestra bývala v Bellerhev. Presťahovala sa tam potom, keď sa jej rodný dom preklzol pomedzi ľaliovo-biele prsty.
A v tomto pochybnom hoteli žila, až kým ju majitelia nepožiadali, aby vrátila kľúč od izby. Navždy. Už ani oni sa už nemohli dívať na jej vystrájanie. Pritom ten hotel je známy tým, že sa tam nikto do nikoho nestará. Stalo sa to pár týždňov pred tým, ako sa tu zjavila. Je to lož. Zaslepila ťa rovnako ako Miča. Chlapi ju po jednej dvoch schôdzkach odhalili, prišli k rozumu a nechali ju. A ona prechádzala k ďalším a ďalším a všetko sa stále a znova opakovalo. Až za posledný rok sa jej všetci vyhýbali. Už ju pokladali za miestného blázna. Už nechcem viac počuť. Starosta ju vykázal z mesta. Preto je tu jej veličenstvo na návšteve. A do školy sa už viac nevráti. Neodišla dočasne kvôli nervom. Vykopli ju. Dôvod? Rád ti ho poviem. Zaplietla sa so 17-ročným. No? Čo na to hovoríš? Neverím tomu. Sú však veci, ktoré u sestry neschvaľujem. Bola vždy prelietavá. Že prelietavá? Keď bola veľmi mladá. Vtedy sa vydala za chlapca, ktorý písal básne. Blanche ho nielenže milovala, priam zbožňovala zem, po ktorej chodil. Ale potom prišla na to... Na čo? Že ten mládenec bol teplý. O tom ťa tvoj zásobovateľ neinformoval? Zhovárali sme sa len o nedávnych udalostiach. To muselo byť predtým. Áno, bolo to veľmi dávno. Koľko sviečok dávaš na tortu? 25. Príde spoločnosť? Pozvali sme Miča. Ja by som dnes večer Miča nečakal. Prečo? Mič je môj kamarát. Myslíš, že by som sa mu mohol pozrieť do očí, keby... Stanley Kowalski, ty si mu porozprával, čo ti natáral ten... Uhádla si. Do konca života by ma hrízlo svedomie, keby som svojho najlepšieho priateľa nevaroval. Mič ju nechá? Nie. Myslím, že s ňou sa nemusí rozísť. Iba zmúdrel. Stanley, ona si myslela, že Mič sa s ňou chce oženiť. A ja som v to dúfala. Neožení sa s ňou. Možno chcel, ale teraz už do tej žumpy nespadne. Blanche! Blanche! Prosím vás, mohol by sa človek dostať do vlastnej kúpeľne? Môžete chvíľu počkať, kým sa poučieram? Nemá žiadnu prácu. Čo bude robiť? Ostane tu na najvýš do útorka, jasné? Aby som mal istotu, sám som jej kúpil lístok na autobus. Poprvé, Blanche nepôjde autobusom. Pôjde autobusom a rada. Nie, Stanley, nepôjde. Pôjde, najvyšší čas, v útorok. Čo bude robiť? Preboha, čo len bude robiť? Čo sa stalo? O čo ide? Sestra Blanche, mám pre vás darček na narodeniny. Naozaj, Stanley? Mm-hmm. A nejaký darček som nečakala. Neviem, prečo si Stella spomenula na moje narodeniny. Vek 27. To je téma, na ktorú treba radšej zabudnúť. Tak 27? Čo to je? Krásna obálka. To je pre mňa? Áno, dúfam, že sa vám bude páčiť. To je... Cestovný lístok. Naspäť do Laurel. Na autobus, na útorok. No prosím, aká citlivka. Je citlivá. Bola. Nepoznal si Blanche ako dievča. Nikto nebol taký nežný a dôverčivý ako ona. Ale ľudia ju zneužili a prinútili ju zmeniť sa. Neboli sme šťastní. Nebolo všetko v poriadku, kým sa tu nezjavila. Joj, zavez ma do nemocnice. Kto je to, prosím? Ja, Mič. Mič? Moment! Mič! Vlastne by som ťa vôbec nemala pustiť dnu potom, ako si sa dnes večer ku mne zachoval. Tak
Negavaliersky. Vitaj, krásavec. A čo to máš na sebe? Neoholený? To je neodpustiteľná urážka dámy. Ale ja ťa odpustím, lebo mi je ľahšie, keď ťa vidím. Zase tá hudba. Aká hudba? Varšavienka. Polka, ktorú hrali, keď Alan... Počkaj. Potom vždy prestane. Áno. Teraz prestala. Si v poriadku? Zabudol si na pozvanie na večeru? Už som ťa viac nechcel vidieť. Čo tu vlastne hľadám? Áno, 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 pálenku. Mali sme tu večer toľko vzrušenia, že som takmer prišla o rozum. Tak to vidím. Je tu tma. Ja mám rada tmu. Tma mi poskytuje útechu. Myslím, že som ťa pri svetle ešte nevidel. Naozaj? Ešte nikdy som ťa nevidel cez deň. A čia je to vina? Nikdy si nechcela ísť popoludní von. V tom je dajaký záhadný význam. Ale neviem, aký. Len ten, že som sa na teba nikdy poriadne nepozrel, Blanche. Zažnime svetlo. Svetlo? Aké svetlo? Na čo? Dajme preč ten papier z lampy. Prečo to robíš? Takto sa môžem na teba poriadne a dôkladne pozrieť. Urážlivý nechceš byť, to je samozrejme. Nie, nie, to nie. Len realisticky. Nechcem nejaký realizmus. Chcem čaro. Áno, čaro. Snažím sa ho rozdávať ľuďom. Predstavujem im veci falošne. Nevravím pravdu, vravím to, čo by mala byť pravda. Ak je to hriech, nech som za to prekliatá. Nezažínaj. Nemám nič proti tomu, že si staršia. Že si staršia, než som si myslel. Ale bol som blázon, keď som uveril, že si úprimná. Kto to povedal, že nie som úprimná? Môj švagor? A ty si mu uveril. Bývala si v hoteli Flamingo? Flamingo? Mhm. Nie. Bývala som v hoteli Tarantula. Tarantula? Áno, áno, ako veľký pavúk. Tam som privádzala svoje obete. Áno, tam som mala dôverné styky s cudzími chlapmi. Po Alanovej smrti, áno, dôverné styky s cudzími chlapmi. To bolo jediné, čím som naplňala svoje prázdne srdce. Myslím, že ma pochytila panika, ktorá ma hnala od jedného k druhému. Hľadala som ochranu. Naposledy u 17-ročného chlapca, ale zrazu sa stratila. Ako by odplávala a stretla som teba. Ale... Povedal si, že niekoho potrebuješ. Nože, ja som tiež niekoho potrebovala. Ďakovala som Bohu za teba, lebo sa mi zdalo, že si jemný. Poklina v skale sveta, do ktorej som sa mohla ukryť. Ale zdá sa, že som žiadala priveľa. Klamala si mi, Blanche. Neprav, že som ti klamala. Lži, lži, lži. Vnútri, vonku, všetko samé lži. Nie si dosť čistá, aby som ťa priviedol do domu, kde býva moja matka. Choď preč! Nepozeraj sa tak na mňa. No zmizni, rýchlo! Rýchlo, kým nezačnem kričať na poplach! No! Tak ty nejdeš? Hori! Ako sa má sestra? Dobre. A dieťa? Dieťa sa narodí nad ránom. Povedali mi, aby som išiel domov a trocha si pospal. To znamená, že budeme sami? Ak nemáte niekoho pod posteľou, áno. Odišli ste skôr do nemocnice, ako som dostala telegram. Telegram? Áno. Od svojho dávneho ctiteľa. Pozvanie. Na hasičský bál? Je to milionár z Dallasu. Pozval ma na výlet jachtou po Karibskom mori. To je ten, čo vám dal tie strieborné líšky. A volá sa Shep Huntley.
Priatelili sme sa posledný rok na univerzite. Najväčší problém sú šaty. Prehrábala som kufra, aby som zistila, čo sa hodí pre tropy. A vyťahli ste tú parádnu diamantovú... Tiaru? To sú len falošné diamanty. Ja som si myslel, že sú pravé. Naozaj? Práve keď som si myslela, že ma šťastie začína opúšťať. Ne? Objaví sa na scéne texaský milionár. Vypijeme si na zmierenie? Nie, ďakujem. Túto noc musíme do histórie zapísať zlatými literami. Vy budete mať milionára a ja budem mať dieťa. Keď si pomyslím, že aké božské to bude mať opäť raz súkromie, plakala by som od radosti. A ten milionár nebude rušiť vaše súkromie? Nejde o to, na čo vy myslíte. Je to gentleman. Ide mu iba o priateľstvo. Bohatí ľudia sú niekedy osamelí. Vzdelaná, inteligentná žena z dobrej rodiny vie život muža nesmierne obohatiť. Je čudné, že sa o mne hovorí, že som chudobná. Pritom v srdci mám zamknuté všetky poklady sveta. Myslím, že som veľmi bohatá. Ale bola som blázon, že som hádzala svoje perly sviniam. Sviniam? Áno, sviniam. A nemyslím tým len vás. Aj vášho priateľa Michela. Prišiel ma dnes navštíviť. Opovážil sa prísť sem v monterkách. A opakovať mi ponižujúce a podlé historky, ktoré sa dozvedel od vás. Ukázala som mu dvere. Naozaj? Ale potom sa vrátil. Vrátil sa s kyticou ruží a prosil o prepáčenie. Modlikala, aby som mu odpustila. Ale sú veci, ktoré nemožno odpustiť. Tak s Bohom, priateľ! A nespomínajme na seba v zlom! Žiadny telegram neprišiel. Žiadny milionár neexistuje. A Mitch sa nevrátil s rúžami, lebo viem, kde je. Same lži, nadutosť a klam. Len sa na seba pozrite. Obnosený karnevalový kostým, vypožičaný za 50 centov od nejakého handrára. A s bláznivou korunou na hlave. Myslíte si, že ste kráľovná? Bože, nechoďte za mnou. Keď tak premýšľam, ani by nebolo zlé zašpásovať si s vami. Nepribližujte sa. Varujem vás. Som nebezpečenstvo. Prečo ste rozbili tú fľašu? Aby som vám ju mohla vraziť do tváre. Stavím sa, že by ste to urobili. Urobila by som to, keby ste... Áno, tak vám sa to páči surovo. Dobre, dobre, tak poďme na to surovo. Dobre. Ty tigrica, odhoď fľašu, odhoď ju. Priniesla som ti hrozná. Čo robí Blanche? Kúpe sa. Balím jej, čo sa dá. Čo si jej povedala? Že sme jej vybavili, aby si odpočinula na vidieku. Neviem, či som urobila správne. Čo iné si mohla urobiť? Mohla som uveriť jej historke, alebo žiť ďalej so Stanleym. Nikdy tomu never. Život musí ísť ďalej. Nech sa stane čokoľvek, musíš žiť ďalej. Už je čas. Musím ísť za ňou.
pôjdeme. Vzduch je čistý. Nechcem prejsť popri tých chlapoch. Zbalila som ti veci. Drahá, vyzeráte skvele. Počula som, že idete na výlet. Áno, Blanche ide na výlet. Závidím jej. Pomôžte mi obliec. Musím sa odtiaľto čo najskôr dostať. Tento byt je pasca. To hrozno je umité. Tieto šaty ti sadnú ako uliate. Kúpila som ho na francúzskom trhu. To ešte neznamená, že je umité. Zvony na katedrále. Tak pôjdem, som pripravená. Ale nechcem popri tých chlapoch. No tak počkajme, kým prestanú hrať. No, sadnite si. Cítim vôňu morského vzduchu. Zvyšok života strávim na mori. A keď raz umriem, umriem na mori. Viete, na čo umriem? Mňam hrozno. Umriem na mori, pretože budem jesť neumité hrozno. Stella, to budú oni. Choď sa pozrieť. Je to ten pán z Dallasu, na ktorého som čakala? Nazdávam sa, že áno. Je s ním aj nejaká žena, čakajú pred domom. Bože, čakajú? Oni? A kto to môže byť? Pôjdeme, Blanche. Ako vyzerám? Skvelé. Poďte ďalej, pán doktor. Tak sme to našli. Toto je sestrička Margaret. Dobrý večer. Vy ste Blanche. To nejdu za mnou. Zabudla som sestra, si. Sestra, počkaj. Zabudla som si. Nič si si nezabudla. Iba prázdne fľaše od vodky a papierový lampión. Chceš si ich zobrať so sebou? Bože, Neuniš. Počkaj. Pomôž mi. Au, neubližujte jej. Čo? Zviera, čo to s ňou robia? Nie, no, len keď to bude doktor nevyhrutné. Slečna Dubová! Čo to len urobila svojej sestre? Prosím, počkajte. Mne. Počkajte, sestrička. Povedzte jej, aby ma pustila. Nechajte ju. Nechce ktokoľvek. Vždy som bola odkázaná na láskavosť cudzích. Poďte. Povediem vás. Neplač, drahá, neplač. Neplač, láska moja. No tak neplač, drahá.